Takže čaute ľudia a ja s 8-minútovým meškaním natáčania tohto videa sa vám predstavím a dneska idem reagovať na môjho kamaráta, ktorý pred rokom poslednýkrát natočil a predstavuje sa ako influencer pod menom svojej matere. Čo z toho influencera bude, keď bude mať takéto meno? To neviem, má 12 odberateľov. Čož viete, že je o dosť menej jak ja. A ideme si zareagovať na jeho video. Ja som vedel, jaké. Dúfam, že tam nebudem ja, lebo tak v 2 videách som tam ja, keď som bol menší. Si pamätám. Bowmaster 1. Dobre to napísal? Hej, dobre to napísal. A mne sa zdalo predtým, že Bowmaster 2, to zle napísal. Toto som chcel reagovať asi. Hej, na toto som chcel reagovať, presne. Takže počkáme, kým sa to načíta, ja zatím pauznem video. Ľudia, bol som tam aj ja, takže samozrejme také video nepreferujem, aby ste videli a ideme na Among Us, tam som určite nebol. Musíme si to dať od začiatku, lebo ja som to už v polovine bol, potom mňa to začalo nudiť. Ja neviem, či to dopozerám do konca, či to zvládnem tie 4 minúty jeho. Dobre. Ideme na to. To je bez zvuku, to je blbec. Čo sa to deje? Aha, nie. Neviem, čo sa to práve deje. Prepač. Dneska si zahráme Among Us. Bude to podľa Vasilia Among Us. Nechápem, čo sa to práve stalo. Game, tam kde neviac, 8 a 9 mám väčšinou. Zabudol som si za začiatku dať viačku. Mne to nejde. A už by... Starý, dobrý Mobizen. Ja som sa z neho začínal, je to sračka shit. Nenatáčajte na Mobizene, prosím. A tá webka tam je horšia, jak na... Odporúčam vám aplikáciu AZ Screen Recorder, to je cez čo ja nahrávam. Je to superová apka, dá sa aj streamovať cez ňu. Už asi ideme na to. A on je tak slabo počuť. Dávaj čt. To čo tam hovorí, bro? Hej. No. Toto mohlo kľudne vystrihnúť, len keby vedel, ako používať CapCut. Ja som ho to učil až... No. Vlastne som ho to učil ešte predtým, ale som to nevedel používať. Musel som mu pomáhať, bro. Konečne. Ale nebudem impostor. No, tak asi som Cravemate. Cravemate? Wow. Nesľujte sa, prečo tam robí. Lebo on tam mal takú divnú chorobu, reflex, či aké? Reflux. No tak proste na každom videu toto robil. Tu máte hore mapu a tá vám ukazuje, že kde to máte robiť tasky ako. Inak toto video vôbec nemá za účelom strapniť môjho kamaráta Ľudmila Silaničová. Neviem, či môžem povedať jeho meno, tak poviem meno, aké má na YouTube. A iba, no proste reagujem na jeho staršie videá, keď bol menší a on sám uzná, že to sú celkom trapné videá. Takže ideme pokračovať. Ale aspoň vedel spojiť, one? Ježiš, čo som zrobil? Dámy a pánovia, aby ste vedeli, nehrám to po prvý, takže nie som žiadny noob. No, ukáž svoju angličtinu. Aj to je jediné slovo, čo si vedel, ne?
Remizo. Jeden impostor zostáva. Kde to sme? Aha. To čo bolo? Aha. Tak. Prepáčte, že toto video bude krátke, lebo jeho video je krátke, tak logicky. Hej, že to on nepíše určite. To on nepíše tak rýchlo, ani náhodou, ani teraz tak nepíše. Borec. No ako možno toto video natiahnem tak na 8 minút. Jemu tam zostáva niečo cez minúta a mne 2 minúty do 8 minút. What are the anxiety? Dead body. Tá angličtina, kámo, to je odpor. To je hnus. Posledne tak dáme. Ešte jedna, dávaj, prosím, please, help me, dávaj. Aj. To čo to zrobil? Halo. On bije po mobile, what the heck. No to bude 7 minút, to bude no, neviem. Asi. Prosím, mohla by si to dať? No tak neviem, to nikdy nedá. Daj proste mňa a už buď ticho. Zas nikto. Kvôli im nikto. To čo bolo za video, taká halus, ani sa nerozlúčil na konci, trapné. Dobre, viem, že Borec vtedy mal tak 9 rokov, nevadí. Takže aby sme si to zhrnuli. On tiež sa za to video možno trošku hanbí teraz, keď už má, nemôžem povedať jeho vek. No neviem, či môžem, dám mu na to video aspoň like. No proste mal tam reflux, či akú matku chorobu. A volá sa po jeho mame. Ako na YouTube. Takže tak nemohol uspieť. Takže to bolo z toho videa všetko. Takže čaute. A inak som ešte zabudol ohodnotiť to video Ľudmila Silanicová. No tak dám mu krásnych 4 z 10. Keďže to od typka... Ticho teraz.